Pozdravujeme Južné Slovensko a Music Park, kde sme mali pred mesiacom premiéru a bolo fantasticky. Veď sa len pozrite. Tak ako sme aj na prvej akcii hľadali najlepší retro kostým, najstaršieho účastníka, najvytrvalejšieho tanečníka, tak to budeme robiť aj tentokrát a pevne dúfam, že vás príde ešte viac, že by vás bolo málo.